Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Rieka, ktorý tečie spod Znievského žiaru, cez dedinku po ňom pomenovanú, cez Ondrášovu a pred Moškovcom, zaobleným kopcom smrti, sa vlieva do Turca, nazval Cyril Hromník potokom smrti. Vo svojej knihe Sloveni a Slovensko, v ktorej sa zaoberá významom pojmov a pomenovaní na základe slovensko-indického opisu pohanského putovania z juhu na sever do neba, uvádza, že umrieť a byť spálený na severnom brehu takej rieky bolo tým najpriaznivejším spôsobom odchodu z tohto sveta. Nuž Ján Ladislav Polerecký, rodom Slovák, výchovou Francúz a činmi Amerikán, tak ho predstavil iný Slovák zo zahraničia, matičiar Jozef Cincík, na brehu Polerieky neumrel, ba ani sa tu nenarodil. Veliteľ elitnej husárskej jednotky sa narodil 8. septembra 1748 vo Francúzsku a umrel 8. júna 1830 v americkom štáte Maine. V turčianskej Polerieke má korene zemiansky rod, z ktorého pochádzal. Jeho otcom bol Andrej Polerecký, francúzsky brigádny generál, narodený v Banskej Bystrici. Ten ešte ako dieťa so svojím otcom, kuruckým majorom Matejom Polereckým, opustil Uhorsko a odišiel najprv do Poľska a v roku 1719 do Francúzska. Tu sa narodil Ján a ten v šľapajách svojich predkov nastúpil do husárskeho pluku už ako 15-ročný. Čoskoro sa stal poručíkom a v roku 1774 kapitánom husárov. To už bol 2 roky ženatý s Margeritou Antoanetou. S dcérou vojenského lekára mal 2 synov, budúcich dôstojníkov francúzskej armády a dcéru. S husárskym dobrovoľníckym oddielom sa v roku 1780 dostal do Ameriky a tu bojoval už ako major za jej nezávislosť. V októbri 1781 so svojím plukom víťazne obliehal pevnosť Yorktown vo Virgínii. Keď sa po kapitulácii britskej armády skončili pozemné boje za nezávislosť Spojených štátov, hľadali si jeho husári stratené čiapky. Polerecký hlásil priateľovi Georgeovi Washingtonovi: "Pán generál, my môžeme stratiť čiapky, ale hlavy nikdy nestratíme." Aj keď sa Polerecký koncom roku 1782 nakrátko vrátil do Francúzska a váhal aj nad ponukou prísť na Slovensko, rozhodol sa pre Ameriku. Tu bol správcom majáka, kúpil si pôdu a začal na nej hospodáriť. V roku 1785 sa po druhýkrát oženil s Nancy Pušardovou, s ktorou mali 9 detí. Čoskoro bol zvolený za hlavného úradníka mesta Dresden, kde žil aj umrel. Ako Slováka ho objavil Jozef Cincík. Dnes jeho pôsobenie v boji za americkú slobodu pripomína pomník v meste Yonkers, štát New York, ktorý dali v roku 1977 vybudovať slovenskí krajania. Mal na tom zásluhu aj Jaroslav Jerry Krupa, ktorý vyhlásil: "Bože môj, veď my sme rovnako dobrí ako iní, ktorí toľko denne o sebe vyzváňajú a okiadzajú sa slávou. Bohu vďaka za Polereckého. Takýmto duchom sa stávajú pomníky." Každý rok na výročie Polereckého smrti americkí legionári ozdobia hrob kvetmi a zástavou z vďaky slovenskému hrdinovi, ktorý sa zaslúžil o americkú nezávislosť. Kaplnka je tu. Hej, ale kaplnku máme tiež hneď, jak sa ide na cintár. Odsťahoval sa do Ameriky, ale neviem nič také. Najskôr do Polska. Do Poľska, aha, neviem to až tak. A není tu nikto už taký starší, jediný Jozef, ak by čo si vedel, on má aj taký... A o Polereckom tu je nejaká pamiatka? O Polereckom nie, žiadna tu nie je. My aj sondovali niečo po týchto starých ľuďoch a nič tu nemáme.
Akurát tá zmienka, akože Áno.